Dobrý, práve som vám zavolal a chcel som sa opýtať, čo ste odo mňa chceli, akú misiu, alebo čo to zase je. No, je tu taký kufrík položený na stole, ale je zamknutý. Aha, počkajte, pozriem sa. Aha, mám voľačo. No, pozriem to. Dobre, ozvem sa vám. Počkaj, sa si na dvakrát? Raz. Na dvakrát. Dobre. OK. Musím zavolať. Áno. No, je tu ten kufrík, ale ja tu nič nevidím. Je ten kufrík prázdny. Neviditeľný plášť. Ten som nezodvihol. Niečo držím v ruke. Aha. Dobre. Nájdem tam kameň. Kameň je tu zbraň. Naboje a... Počkajte. Mám kameň, mám. Čože? Si môžem... To fakt? Viem sa s tým teleportovať? Vyzerá to zaujímavo. Môžem to dneska vyskúšať. Fakt? To vyskúšam. Môže sa zmenšiť? Koľko môže mať? Až 3 cm. Som bol taký malý? No, tak to budem rád, keď to budem môcť vyskúšať. Tak ďakujem. A ten plášť? Idem sa s ním neviditeľniť? No tak to idem tiež vyskúšať. Ďakujem, doby. No takže neviditeľný plášť? To je toto? Husté. Takže ja sa teraz viem zneviditeľniť. Takto. Ja som teraz neviditeľný. Počujete? Wow, toto je husté. Toto budem využívať častejšie. Dobre. Poďme na ten čarovný kameň. Ja som veľmi zvedavý. Jo. Dobre. Takže čarovný kameň. Takže si mám predstaviť, že teda idem sa teleportovať. Idem sa zmenšiť. Dneska si vyberiem zmenšenie, lebo toto budem môcť využívať v misiách a to je veľmi dobré. Tak poď som, idem sa zmenšiť. Jak to funguje? Si chytiť do ruky, predstaviť si, že budem malý. Wow. Ja som maličký. Ja som maličký. Wow, takže ten kameň funguje. Kameňovačku. Ja už som myslel, že som ho stratil. Ono to fakt funguje. Wow. No je to výborné. Páči sa mi to. Tak. Fú. Toto je výborné, také misie. Keď budem utekať, tam budem strel. Mal som si ísť do života našeho. Zobre ešte zbraň. Nejdem. Kašlem na to. Takže to funguje. Poďme naspäť radšej. Som tu. Wow. Je to super. Nemám mobil. Mobil mám.
Kde som ho dal? Sakryš. Ja som ho nechal asi tam, však na stole, no, dobre. Bolo to fakt poriadne. A hlavne neviditeľná deka sa mi najviac páčila. A teleportovanie, aký som bol maličký. Fakt veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa a toto bol taký tip, alebo teda, aby ste vedeli, ako bude vyzerať teda najbližší film, čo bude tak odkúkané od Ant-Mana takéto. Takže, ak sa vám to páčilo, určite napíšte do popisku. Majte sa fantasticky. Čaute.